Vážení a milí, plesniví a hnilí, vítaj vás Gustík 95 u nového videa z novej hry, tým pádom aj z novej série. A tá hra sa nazýva Minecraft. Nečakané, že? Ale je to zmodovaný Minecraft z Feed the Beast launcheru. Počkaj, jak sa volá ten... Ja neviem už ani jak sa volá ten modpack, potom vám to napíšem do popisku videa. A hrám to spoločne s Dilixom. Čaute. No, to by bolo tak všetko. Takže vyrobíme si svet. Survival, dáme si large. To čo? ATG, alternative. To potom kreatíve vyskúšam. Vyrobíme si Biomes of Plenty. A port dáme 7.7, keby ešte niekto hral tento modpack, tak si môže vygenerovať náš svet, ale to sa tam pochybujem. No dobre, vypneme down crate. Hrám to potom s tým Dilixom a hráme cez LAN, takže ja mu vlastne teraz nadiktujem port a potom bude hrať, hádam. No. No dobre, diktuj. A zase Primory, super. Open to LAN, no. 59155. Vážení a milí, plesniví a hnilí, vítaj vás Gustík 95 u nového videa z novej hry názvom Minecraft. No. A som tu spoločne s Dilixom 1, 2, 3. Ktorý sa v tomto modpacku nevyzná vôbec, ja iba trošku. Takže máte sa na čo tešiť. Hráme cez Feed the Beast? Feed the Beast sa volá ten modpack, že? No, takže hráme to cez to. A je to... Jak sa volá ten mod, čo teraz hráme? Techno niečo. Neviem, niečo... Skrátka je tu hrozne veľa módov. Ja vám to za chvíľku ukážem. 127 módov tu je, no. Tak to vám to len tak rýchlosti prebehnem, čo tu všetko je. A nejde tu givovať. Mám to nastavené na cheat. Počkaj, world? Nie. Inventory. Mám to nastavené na cheat. Aj tuto nič nejde kliknúť. A nejde mi givovať. Iba ako... Že recept mi ukáže. A to chcem, aby mi to ukázal ten recept. Takže dobré je to. Tu sú nejaké káble, ploty. To čo je motýl? To sú čo? To čo? Asi sa dajú vyrobiť motýle. Motýle? No, hoci... napríklad si hoď do toho... No, chápem, do čoho. Minecraft Google si hoď zavináč, co trvá 2. No, viem. A napíš tam forestry. Forestry, tam napíš. A mali by ti tam ukázať také motýliky a nejaké iné debiliny. Forestry? Forestry. Ako forest a ry. Máš? Tak jak motýle. Ale nenašlo mi to ani prd. A jaké im, jaké či tvrdé? Tvrdé. No ja, hovor, nie. Nič, nenašlo mi to nič. Co to dal si zavináč forestry? Áno. Tak si napíš napríklad do toho vyhľadávača bez zavináča, že galvanize... Nie. Napíš si tam princess. To sú včely. No, našlo mi to. Princeznej dron. Tu sú úle, kámo. To je super, ale dobre, ale teraz by sme mali začať hrať. Áno, mali by sme začať hrať, tak ja vám to ešte takto rýchlo preklikám, lebo 3 minúty sa tu... hrám s motýlikmi a so včelami. Ty vole, to tak vyzdržovať vždycky a ne... Ja viem. Prasa sa... No, dobre, takže máme drevo, aleluja. Z dreva si spravíme crafting table, aleluja. Z crafting table si spravíme crafting station, aleluja. A to je jaká tráva? To je
To je bugnutá. No a scrafting to... Hej kámo! Nové ore. Kde si? V cave. Poď... Počkaj, mal by si ma... Ja už som našiel prvé ore, aj irony, aj bol také oranžové, ale nemal som... Dobre, poď sem k takému veľkému, hrubému stromu. No, to si teda povedal dobre veľa. No aha, taký už asi vidím, najväčší strom je tu. Vedľa neho je úplne tenký, jak jeden spolužiak. A vedľa neho je hrubý úplne jak ty. No, takže poď sem. No, ahoj, poď sem. A kukni. Toto je... No prečítaš si, čo to je. Hore to ukazuje. Kde si sa zablúdil? Ja neviem, ale ty si proste len tak zmizol. No, za tebou. Neviem. Áno, keď som zmizol, keď som tuto padol do jamy. No, toto je z toho módu, to je Forestry of Minecraft, čo som ti ukazoval. Čo je ja? Nie, to je... Tak to nevykopeš. Kukni, aha, crafting. To je super. Ja chcem drevo. Počkaj, vyrobím ti krompáč. Bolo by na čase. No, toto je skrátka taká nová hornina, ktorá sa používa na... Na čo sa používa tá hornina? Ani neviem, ale skrátka je dosť dobrá. Takže, máte sa na čo tešiť, diváci, je tu hrozné, ale hrozne veľa módov. Polovice z nich sa nevyznám, vyznám sa iba trocha v ICčku, trocha dosť v Buildcrafte a veľmi veľa sa vyznám v normálnom Minecrafte. Ale ostatné zmodované, čo tu sú, tak o tom neviem ani nie. Takže... Tak zistíme. No, toto bude pokus... Ne, jak sa to hovorí? Jak sa hovorí to príslovie? Pokus omyl? Aha, našiel som také biele, poď sem. Čo si našiel biele? Toto je fluorid. To ide nakopať dreveným krompáčom. To je tiež nejaká dobrá surovina. Podľa názvu. Neviem, ale skrátka budeme tu potrebovať všetkého veľa. Veľa a hrozne veľa. Takže ty keď nájdeš jedno uhlie, tak ho vykop. Dobre, možno že v tých ďalších fázach nie. Máme množičku. Ne, tu už není množička. Či? Naľavo dole ti píše durability. Áno, naľavo dole ti píše durability, napravo dole by ti malo písať, čo si zozbieral, ale nepíše to. Pink fluorid. Na čo je ten fluorid? Nepíšem ani fluorid. Jo, uránium som našiel. Aha, tak... Sa si železný krompáč. Ja viem. Ty sa troška vyznáš vonom v ICčku, že? No. Toto je novší. No. V tom sa ani ja moc nevyznám. Asi jediný mod, čo víš, aj v tom sa... Dobre, takže hen je uránium, ale to tam môžeme nehať. Daj mi paličky voľaké. Paličky, tu máš hneď drevo. Sorry. Tu máš. Prečo akurát dve? Prečo mi môžeš dať vácej? Ja ich chcem ale 8. No lebo ja som mal vyrobené dve. Tak mi daj drevo. Počkaj. Tu máš 8. Nik. Hej, to hovno už má faklu. Ja som hovno. Počkaj, ja keď si dám takto, prišiel dám R. Počkaj, ty poviem, že dúfam, že tu niečo pôjde. Nejde tu vyrobiť battle extra. Hej, je 2% naša... Vieš čo sa... v tom ICčku, čo sme vyrábali tie skreby a z toho sme robili tie scrapboxy, čo sme robili tú lotériu. Ja, áno. No, tak je 2% šanca, že ti z toho padne drevený krompáč. Tam to všetko vypisuje. Ale ja som nechcel to, ja som chcel toto. A uhlie. Ty kokos. Toto hovorím. Aleluja. Keď to zmacenatoruješ ore, vypadne ti kryštál, ale to už mi vypadol. A keď skompresuješ dust, spraví ti to kvarc. Ten certus. To je dobré. A keď to spulverizuješ, alebo jak sa... Pulverizer. Takže keď to spulverizuješ, ne, tak sa to skloňuje.
To je jedno. Tak ti z toho vyrobí 2. Z jedného. Našiel som tiež také modré kryštály. Ale neviem úplne na čo to je. Mám ich 4, Cartus Quartz. Áno, no toto je to, čo teraz rozprávam o to, že sa to pulverzuje a také veci. To je nové slovo, pulverzovať. A tu je to magnetic ore. Čo sa robí z magnetic ore? Magnetic gem? Ty kokos, tento Minecraft je na heroine, jak sa čo robí? Magnetic ore spravíš lodestone. Z magnetic gemu spravíš lodestone. Ale čo spravíš z toho lodestone? Jaké názvy? No tak sa to volá. Lodestone. Toto je ten nejaký... Čo to je? Apatite. To je nejaká súrka aj v realite, nie? Apatite. Toto je, myslím, silver, typnem si, kámo. Ty už nepí, prosím ťa. Alumínium to je... A ne. Silver je silver, alumínium je hliník. Ja viem však. Ale apatite to je nejaký kryštál, no však držím ho v ruke. No momentálne držím ho v ruke. Ale držal som ho v ruke, aby som ho presnejší. Ale... Nemáš veľké ešte drevo? Ne, drievko nemám. Kokos. Dobre, idem nakopať veľké drevo ja. Ja to vypalujem, irony. To je dobré, a železo sa hodí. Počkaj. Iron. Čo je iron? To neviem, to sú skrátka také, tie módy to tam všetko pridávajú. Názvy a... také... Máš iron krompáč? Idem si vytvoriť, len nemám drevo. Ja ti dám drevo. Koľko ho máš? 10 paliet. Tak mi daj ale 5, daj mi 5 paliet. Počkaj. Daj mi 5 paliet. Tu máš 8 paličiek. Sprav z toho krompáč a vykop to uránium, čo je hentam. Ja už bežím. Čo? Už idem, len no Spravím tie orčiky. Dobre, a ja to potom presťahujem a pôjdeme niekde bývať, dobre? Lebo nemôžeme bývať v cave. Ale zapnem obťažnosť, alebo to zapnem až v druhom dieli? Čo? Tuto. Uránium. Alumínium. Tuto. Takže teraz nechám vypnuté mobky, ale v ďalšom dieli budú už zapnuté, lebo toto je len taký na začiatok. Troška sme si to uľahčili, ale to len taký na 10 minút sme si to uľahčili. Alebo 15, neviem aké dlhé je to video. Takže máš uránium? Koľko? Poviem 2. Dobre. Vieš, čo sa robí s uránium? Áno, ty... To sa spraví obrovská elektráreň a... Nukleárka, ne? Áno, nukleárka. To, čo sme vtedy do tej sopky zabudovali a to potom buchlo. Dali sme tam ešte alarm. A aj tak to potom sme buchlo. to nehali preťažiť a potom bol veľký boom. To bolo staré dobré časy. Tuto to hádam nespravíme. Čo ty víš? Musíme nájsť sopku. Neviem, či tu je. Tuto tuším, není ten mód, že je marble a basalt, to čo bolo heň tam. Jaj. To bol taký klasik, to je tuto si v inom móde. Dobre, zoberiem ten crafting. A vieš, ak sa robí ten crafting so stolom? Iba dáš normálny crafting do toho craftingu, čo máš u seba. Skrátka, z craftingu, spravíš crafting. Pochopil si? Potrebuješ crafting. To je celé. Takže ty tam kop drevo a ja ti potom nadiktujem súradky, že... Lebo ja nemám sekúru a nechcem tam na teba čakať. Dobre? Počkaj, ja už tam idem. Dobre, tak som vedľa teba. Počkaj si ho budem. Dobre, mám 26 súrového dreva. Dobre, to zatiaľ bude stačiť. Poď. Ten biom, čo môžeš vidieť pred nosom, to je... Počkaj, vstúpim do ňoho a malo by to vypísať. Glacier. Jak sa to vyslovuje? Čo, jak sa tu? Tento biom, keď dáš F3, tak tam píše... Ja vidím glacier, čo jak sa... No, glacier.
Neviem, napíšte do komentárov, jak sa to vyslovuje toto. Jak sa to no, áno, jak to vyslovuje. Ideš za mnou? Čakaj, to trocha počkám. A... Chvíľku som mal X-ray. Som zabudol, nestihol som pozrieť. Budeme bývať asi v tomto biome, tuto. Aha, áno, hej. Lebo tuto máš málo stromov, takže to netrvá dlho, akým vykopeš miesto na dom. To je výhoda tohto biomu. Nebudeme fakt bývať v tej cave? Ne. Cave sú na... To je lepšie. Dobre, takže spravím si 3 tap. Víš, čo by sme mohli spraviť? No. Nech si diváci napíšu, kde budeme bývať. Kde chcú. V cave, na povrchu a nech to napíše proste, čo budeme mať 20 hlasov, tam budeme bývať. Na budúceho diela nech to napíšu a tam na budúci diel sa zabývame tam, kde to proste vyhlasuje. Dobre, takže hádam, že ste ho počuli, takže vlastne vy si vyberiete, kde chcete, aby sme bývali. Takže napíšte do komentárov, že či v cave, alebo niekde inde by sme si postavili obrovský dom, obrovské továrne, obrovské veci, lebo v cave tam je to dosť malé. Jak ich nalákaš. Však áno. Musím. A v cave to je proste také podľa mňa lepšie, lebo tam proste máš iné cúrky a do normálne prepadací piesek. Počúvaj, takto ti to poviem. V cave žiť nemusíš. Postavíš 2 kvery a máš o suroviny postarané. Iron. No nie, to je čo iné, aha. Čo si objavil? To je že pink fluorid crystal. No, to je ten... To čo? Red sandstone? Červený? Čo to je? Odkiaľ to je? Čo sa z toho robí? 3, 4... A ďalšie voľaké oranžové. Kámo! Toto žlté nakopeme. Z toho... To čo je? No neviem, ale to kopať ide so ironovým. Dobre, tak to nakop. A svieti to? Toto žlté, to je hrozne pekný blok, takže z tohto by sme si mohli niečo postaviť, tak ja to nakopem. Trocha toho. A už by sme sa asi mohli rozlúčiť, lebo má tu možno takých 15 minút. Ešte nakopem tento Cooper. No, takže poď sem, alebo ja idem tam k tebe. Ne, idem tam von, poďme. Ne, tuto sa v cave rozlúčime. Emery, sa to volá, že Emery. Dobre, poď sem. Dobre. Hoď sem faklu, aby videli. Fajn, takže. Lúči sa s vami Stevie alias Dulux 3. alebo Gustík 95, čiže ja. No. Dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak áno, hoďte like. Alebo ak nie, nejak... tak dajte dislike, ale napíšte prečo. A môže to byť aj tak. A to nemusím dávať ten dislike. No ale no, to je jedno. Takže, budem rád za každý like, za každý odber, za všetko pozitívne. A potom mi prosím vás napíšte odpovede na tie otázky, čo som sa vás pýtala. Hlavne, že kde máme bývať, že či v cave, alebo niekde nejakom biome sme si postavili obrovský dom s obrovskými továrňami, trúbky by tršali cez okná. Skrátka úplne super by to tam bolo. Takže napíšte, ako by ste si to predstavovali. Takže lúčim sa s vami a čau.